Tak som zase znovu doma, vrátila som sa v nedeľu z dovolenky a premýšľala som, o čom by som vám spravila ďalšie video. A keďže tí, ktorí ma dlhšie sledujete, alebo celú stránku Rehanu, tak viete, že sa venujem trošku inému pohľadu na zdravie ako také a nepozerám na to čisto z fyzioterapeutického hľadiska, tak mi prišlo na úm, že by som mohla porozprávať niečo o samoliečení. Verím, že viacerí z vás už počuli o tom, že existuje nejaké samoliečenie alebo že naše telo je schopné sa samo vyliečiť a že naše choroby sú spôsobené našim nejakým vnútorným prežívaním, emóciami, psychosomatikou, nazvite si to ako len chcete. Toto sa mi osvedčuje v podstate neustále, či už pri mne, ja som úplne najlepší testovací človek, na ktorom testujem a dávam do praxe tieto veci, ktoré vám tu rozprávam a skúšam si ich na sebe, ale vidím to takisto aj na svojich klientoch. Čo sa týka samoliečenia, asi je úplne jedno, ako to funguje, ale v skrátke to znamená asi tak, že v akom stave máte vy vaše emočné nastavenie, tak v takom stave sú aj vaše bunky. A to je dokázané aj vedecky, takže existujú na to aj štúdie. A to znamená, pokiaľ vy máte v sebe hnev dlhodobý, tak sú nahnevané aj vaše bunky. Tým pádom vaše bunky nemôžu pracovať správne, tak ako by mali. Ale vytvorí sa tam nejaká choroba, ktorá má agresívny podklad, napríklad rakovina. Hej? To je nedostatok lásky v podstate ženskej, nejakej ženského elementu. Preto by som vám chcela povedať, že na to, aby ste si dokázali naštartovať svoje sebaliečenie alebo schopnosť vášho tela samo vyliečiť sa, je nutné si vstúpiť trošku do svedomia a priznať si, čo robíte zle vy. Nedávať sa do role obete. Toto je jedna z najhorších vecí, ktorú človek môže spraviť pre svoje zdravie, pretože tým sa dostáva do stavu smutku, do stavu obete a v podstate sa zacykli v tomto stave a je veľmi ťažké sa dostať z tohto stavu. Okrem toho sa mi často stáva, že mi ľudia povedia, toto mám ako trest alebo toto, s týmto bojujem. To sú znovu agresívne prejavy nášho ega, ktoré máme každý dosť silné. A pokiaľ s niečím bojujete, tak jednoducho nevyhráte. Málo kedy sa dá povedať, že vyhráte. Vyhrá, ako sa hovorí, že múdrejší ustúpi, hlúpejší ostane, tak je to skôr, myslím si, že to platí skôr v zmysle, že nie oko za oko, zub za zub, ale v zmysle, že kto do teba kameňom, ty do neho chlebom. Nevravím, že si máte nechať blížiť, to nie. Ale máte riešiť všetky situácie s láskou. Pretože keď si vezmete úplne z jednoduchého sedliackého rozumu, pokiaľ by si, ja neviem, dvaja susedia robili neustále navzájom naproti a zle, tak tento boj sa nikdy neskončí. Skončí sa len vtedy, pokiaľ ten jeden sused ustúpi a prestane robiť zle. Jeden klient mi povedal nedávno, že alebo keď sa jeden sused odsťahuje, hovorím, áno, to je tiež riešenie, ale je to útek, nie je to vyriešenie, tak, aby som sa lepšie vyjadrila. To znamená, že pokiaľ chcete naozaj vyriešiť svoje problémy, svoje bolesti, svoje zdravotné ťažkosti, tak je dobré, aby ste si tú situáciu prijali, nebojovali s ňou a pozerali sa na ňu ako na svoju učiteľku, na tú chorobu alebo na tú bolesť, že niečo vám naznačuje. Napríklad, ja mám problém s kolenom a pravidelne, keď sa dostanem do role obete alebo do toho ublíženca, ktorému bolo veľmi ublížené, hej, že to moje ego sa tam ozve, tak to koleno ma naozaj začne oveľa viac bolieť a to keď si nájdete na internete prejavy psychosomatiky na kolenách, tak to je problém s pokorou alebo v podstate problém s egom. Takže tí, čo vás bolia kolena, tak môžete si tam preskenovať, že čo robíte zle alebo kde máte pichnuté svoje ego a možno vám to trošku pomôže.
Takže asi takto by som dneska chcela povedať. Len toľko, že na seba liečenie vám stačí to, aby ste sa pozreli na situácie, ktoré sa vám dejú ako na učiteľov. Bolo by vhodné, keby ste s nimi nebojovali a prijali ich ako niečo, čo vám vaše telo ukazuje, že niečo nerobíte dobré a máte to ešte stále ako výhražný prst. Kým žijete, kým dýchate, tak to berte stále ako pozitívne. Treba za všetko poďakovať a keď zmeníte uhol pohľadu, tak veci sa začnú meniť. Verím, že k lepšiemu, tak dúfam, že vám to niečo možno dalo, že vám pomohlo toto video nahliadnúť na vaše problémy trošku inak. A ak máte nejaké otázky alebo vás niečo viac zaujíma z tejto tematiky, tak buď mi napíšte, či už do komentárov alebo do správ. A ja budem veľmi rada, keď budeme môcť niečo ďalej rozvinúť. Ak máte akýkoľvek návrh, čo by ste chceli vedieť alebo ohľadne čoho by ste chceli znovu natočiť video odo mňa, prípadne od mojich kolegov, tak tiež mi dajte vedieť, budem vám vďačná. Vidíme sa pri ďalšom videu.